Dámy páni, spravím takú jednu vec, ktorú som vám všetkým slúbil. Páni, dúfam, že si tieto Vianoce užijete v pohode. Ja budem natáčať až na Silvestra najbližšie videjko tohto, takže dúfam, že si užijete Vianoce. Prajem vám veľa šťastia, zdravia, veľa darčekov. Šťastný nový rok vám poprajem na Silvestra. A to je odo mňa všetko a ešte chcem uviesť, že ostatné videjka majú za to každý po jednom lajku. Aj za to vám ďakujem, ktorí ste dali ten like. Ďakujem vám. A ak bude 50 lajkov na tomto videjku, možno zajtra natočím vianočný špeciál. Jablčko.